Agónie a bazilika Agónie. Tu je jedna z tých svätých brán jubilejného roku. Dobre, vľavo, čo sedíte. A napravo, čo sedíte, tam máte takú zamurovanú bránu. To je zlatá brána. To Pán Ježiš pri tom slávnostnom vchode vstúpil ako Mesiáš. To bola brána Mesiáša. Dobre, údolie Cedron, naľavo Olivová hora. Dole je údolie hrobiek kráľov. Ja to budem opakovať viacej razy, lebo to budeme dnes tu nachodiť. Dnes na obed autobus príde tam dole k tej bazilike Agónie. A toto je tu vľavo. A teraz sme to celé obišli. Vidíte, že tam na kopci vpravo je dormício a tam je večeradlo vpravo. Čiže Pán Ježiš potom išiel z večeradla dole údolím Cedrom sem na Olivovú horu. Preto nazývame Svätú Zem 5. evanjelium, lebo tu sa tých miest môžete dotknúť. Tu si môžeme uvedomiť, že tá Biblia je veľmi reálna. Viete, ten totalitný systém, ktorý dokázal roky tvrdiť, že žiaden Ježiš nebol a že to všetko je len výmysel. Tu vľavo máte najdrahší cintorín sveta, ktorý stále rastie. Tu, čo vidíte, to pred pár rokmi nebolo. To by ste tu pred 20 rokmi nenašli, túto časť cintorína. Lebo Židia z celého sveta sa tu chcú nechať pochovať, lebo keď príde Mesiáš, oni stále čakajú Mesiáša. Aj my čakáme druhý príchod Mesiáša. Tu na vľavo, tam je pochované, tam sa modlia, rabíni sa tam modlia pri hrobe. Aj my, aj Židia čakáme príchod Mesiáša. My druhý príchod Mesiáša, oni prvý príchod Mesiáša. A tak ako hovorí prorok Zachariáš, aj prorok Abdiáš a ďalší, tak keď Mesiáš príde, tak príde cez Olivovú horu. A keď príde, tak tí, čo sú pochovaní na Olivovej hore, prví budú počuť jeho hlas a prví stanú z mŕtvych. Tak preto sa všetci chcú nechať pochovať na Olivovej hore. A my sme zase prišli do palestínskeho Jeruzalema. Môžete si vidieť tá zmena. Ten obrovský rozdiel medzi mentalitou Palestínčanov a Izraelitov je v tom, že Izraeliti majú plánované všetko na 30 rokov dopredu. Oni to 10 ročia dopredu všetko plánujú a potom už len systematicky uskutočňujú. Aj celý ten rozvoj Jeruzalema, aj všetky tie infraštruktúry a dopravné tepny, oni majú premyslené dopredu 10 ročia. A potom to realizujú. Palestínčania stavajú a potom to plánujú. Alebo zakresľujú. Dobre, takže to vidíte, že tie sídla, aj tu vidíte tá palestínska časť, to kde kto začne stavať a stavia a potom to legalizujú. Samozrejme palestínska vláda a palestínska samospráva, alebo teda už vlastne vláda dnešný samostatného štátu Palestína, ktorú Svätá stolica uznala, tak to toleruje, pretože tá súťaž medzi Palestínou, Palestínčanmi a Izraelitmi, kto viac zastavia a kto viac porodí, lebo totiž to treba chápať tu, jak to slušne nazveme, drzosť Izraela, že on nemá problém prísť na palestínske územie, ktoré je vo vlastníctve Palestínčanov a Palestíny, medzinárodne vo vlastníctve Palestíny, a postaviť tam sídlisko. Pre Židov samozrejme. Tu vám potom ukážem, keď budeme v Betleheme, tie nové sídliská, ktoré stavajú na území Palestíny. Takže preto je to vlastne, že vidíte, že ten spôsob výstavby. Tu nám máme múr rozdelenia. Toto máme múr rozdelenia. Dobre? Tu za tým múrom už je Betánia. Dedina Lazára a Marty a Márie. Ale keď
Lebo Pán Ježiš prešiel z Betánie cez Betfage na Olivovú horu. Len keď my teraz chceme ísť do Betánie, tak musíme obísť 30 km. A pre nich je to, pre tých miestnych veľmi ťažké, lebo kostol majú za múrom. Tu majú farnosť, ale tým, že tu nehľadiac na nich Izraeliti postavili ten múr rozdelenia, tak keď chcú ísť tak do svojej farnosti, tak idú kdesi inde, alebo teda obídu to 30 km. Tu je kláštor svätej Marty, Kombonianky, sestry Kombonianky. My o spúste tých reholí nevieme. Reholí ženských je veľmi veľa. Len reholí pápežského práva, len ženských reholí pápežského práva je 1540. A to ešte nehovorím o diecéznom práve. Alebo tie, ktoré ešte len vznikajú a ešte sú v pokuse. Dobre, takže tu vidíme pred sebou. Pohybujeme sa takzvaným východným Jeruzalemom na izraelskom území. Dobre, sme v palestínskej časti Jeruzalema na izraelskom území. A napravo od nás, za tým múrom, je palestínska časť Jeruzalema na palestínskom území. Dobre, my teraz vystúpime na tom kostolíku Betfage. Dúfam, že intenzívne sa v duchu modlíte za to, aby sme tu mohli mať svätú omšu. Ten veľký kláštor pred nami s tým kostolom, tam je po ľavej strane, ho teraz máte, tam vľavo vpredu, tak to je Karmel, postavený koncom 19. storočia. Jednou francúzskou šlachtičnou kňažnou, ktorá tam je aj pochovaná. Dobre, tu nás ideme k pátrom františkánom. Dobre, vystúpime. A to by potreboval hneď WC, tak napravo tam sú WC. Neviem, väčšinou tam nemajú papier, ja som radšej zobral. Takže potom neviem, komu ho zverím. Alebo dám ho tam. Dobre, takže zatlieskame, dopravil nás. Dobre, zhruba by sme mali tu byť 3/4 hodinu. Dobre, takže tu budeme mať svätú omšu. Agonia Church, alebo teda o 1 hodine, o 13. hodine, dobre, aby ste si to vedeli, ak by sa niekto chcel stratiť. Agonia Church, alebo dobre, Getsemani, tak tam dole. Dobre, my tu vystúpime, do autobusu sa dostaneme o 1 hodine. Nemáme veľa času, sú to už len 2,5 hodiny, takže... Schody tam do tej, jak je tam zase veľký kostol na vrchu, kde zomrela Panna Mária, alebo usnula. A pod tým je taká budova s rovnou strechou, tak to je večeradlo. A z večeradla Pán Ježiš zostupoval dole, tam sú schody, tie schody archeológovia našli, že tam viedla cesta hore a vedľa toho kostola,
dormício tzv. Benediktínskeho kláštora, tam vedľa napravo stál Kajfášov dom. A ten veľký objav, čo som začal hovoriť a nedokončil som, že archeológovia teraz 2010 objavili staré hradby tam okolo tých budov a potvrdili, že v Ježišovom čase to bol starý Jeruzalem. Dobre, odmyslíte si tieto hradby, tie v Ježišovom čase neboli, to mesto bolo inak ohradené. Vtedy Jeruzalem bol väčší. A preto hradby išli až tam doľavo na Gehenu, okolo toho celého, aj tam, kde je to. A ešte potom, čo je zaujímavejšie, tu vľavo, jak je ten zelený svah a odtiaľ naľavo tie budovy, tam je Dávidovo mesto. Dávid tam mal mesto. Dávid nemal nič s týmto tu, čo vidíte napravo. On mal svoje paláce tu, jak vidíte tú malú kupolku za tým, tak to je, tam bol tzv. Ofel, Dávidovo mesto. Takže keď si zoberiete, že Pán Ježiš poslednú noc strávil tu na hore, poslednú noc pred umúčením, a pred poslednou večerou strávil tu na hore v jaskyniach, tam jak je to francúzske Paternoster, kde je ten kláštor teda karmelitánsky. Odtiaľ potom zišiel, bol aj v chráme a potom išli do večeradla, ktoré je tam hore. Po poslednej večeri zišiel tými schodami dole údolím Cedrom, prešiel tam dole do Olivovej záhrady. V Getsemani to nie je Getsemanská záhrada, Getsemani to sú prešovne olív, to sú jaskyne. Getsemani to znamená, že prešovňa olív, tam pôjdeme, kde vlastne on nechal učeníkov a zobral si so sebou Petra, Jakuba a Jána a odišiel do Olivovej záhrady. Časť tej Olivovej záhrady existuje, ale nie stromy z jeho doby, pretože keď za cisára Hadriana v roku 135 bolo povstanie po Kristovi, bolo povstanie Židov za Bar Kochba, tak keď ho porazili Rímania, tak aby mohli ukrižovať zbúrencov, tak vyrúbali všetky stromy podľa správy, všetky stromy v okruhu 30 km okolo Jeruzalema vyrúbali, aby mali na čom križovať. Čiže tie olivy môžu mať pôvodné korene, majú 1800 rokov, ale nie sú to tie pôvodné. Dobre, takže potom Pán Ježiš stadiaľ prešiel tam prišiel z Jeruzalemského chrámu. Vidíte, tam, kde je tá zlatá kupola, tam stal Jeruzalemský chrám. Tá budova tej mešity skaly stojí na mieste, kde je skala, kde podľa mohamedánskej tradície Mohamed bol vzatý do neba. Preto tam postavili v 7. storočí tú mešitu. Ale podľa tradície je to vrch Moria, na ktorom Abraham obetoval Izáka. To je tá krajina Moria, volá kedajšie. Dobre, tam stal chrám a Pán Ježiš, keď schádzal stadiaľto, tak vlastne pozeral na chrám a vchádzal tou zamurovanou bránou. To je tzv. Zlatá brána, brána kráľov. A pretože Mohamedáni nechcú, aby Mesiáš prišiel do chrámu, lebo Mesiáš môže prísť len cez tú bránu, tak preto ju zamurovali a keďže pre Židov cintorín je nečisté miesto a kto vstúpi na cintorín a príde domov, musí sa najprv slávnostne rituálne vykúpať, musí sa očistiť, po našom by sme povedali, musí si urobiť spoveď, teda musí sa slávnostne rituálne v bazéne okúpať, tak oni tam postavili cintorín, pretože židovský Mesiáš cez cintorín nepôjde do chrámu. Dobre. To poistí na dvakrát. Takže to majú poistené na 2 razy. Dobre. A potom tá ďalšia brána, tam je tá brána, ovčia brána, ktorú je v Evanjeliu. A ten dom nad ovčou bránou, taký veľký palác s rovnou strechou, tak to je dom Panny Márie, alebo teda rodisko Panny Márie, kostol svätej Anny. A tam je rybník Betesda.
Od toho potom máte taký veľký žltavý alebo krémový komplex budov, tak tam je Studium Biblicum Franciscanum, tam stál pevnosť Antónia, tam býval, keď bol v Jeruzaleme Pilát. Tam bol odsúdený Pán Ježiš, tam bol trním korunovaný, bičovaný. Dobre? Čiže keď si zoberete, on prišiel stadiaľ, tu sa modlil, odtiaľ toho zobrali a viedli ho naspäť tou istou cestou hore ku Kajfášovi. Odtiaľ ho potom viedli Pilátovi, čiže odtiaľ tam z Dormícia, keď to zoberieme hentam. Odtiaľ ho potom viedli k Herodesovi, ktorý, jak je tá biela kupola tej synagógy zhruba, tam bol Herodesov palác, viedli ho k Herodesovi. Od Herodesa zase ho viedli k Pilátovi. No a tam už potom Pilát ho dal bičovať, trním korunovať. Tam bol celú noc vlastne mučený. A potom tam nastupuje krížová cesta, on potom išiel. A jak máte zlatú kupolu, tak nad tým naľavo máte dve šedé kupoly. Dobre, také šedé kupoly. To naľavo potom je väža evanielického kostola Najsvätejšieho Spasiteľa. Takže tie dve kúpoly, jedna väčšia, jedna menšia, tie šedé, tak to je Bazilika Božieho hrobu, tam je Kalvária. Tam bol za mestom, to bolo za mestom. A nad tým, teda tam za tým je veľký zráz. Takže aby ste aspoň trochu mali orientáciu o Jeruzaleme, čo kde je. Múr nárekov je za tou mešitou modrou. Dobre, tam by sme potom mali. Dobre.